No, ten stred. A toto tu musíme robiť, áno? Dokumentujem. National. Aha. Slovenskí čašníci v Nemecku. Slovensko retardovaní oni. Kokoti. Daj ho. Jako čo by toto Vaňčkarský robil? Roztrpal by všetky. A to si mal vidieť, oné. Pána T. Jak to robil. Ako to vletelo. Jak s tým letel do kumpálu. Si počul, že... Srandy, kopec nám chala narobil a potom sa pýta, smejete sa na mne? A potom povedal, že akože super sme to spravili. Bá. Ale teraz, jak to máme urobiť, mi to ukáže, to je taký čau. Daj ho. Na Slováka, jebnuté z malú žabu. Učený. Ale to dal. Hej, ona, Sparlava. Čo je? Fuck you. Vlastný baku. Daj ho, teraz ty. Daj ho! Máš ho? Drž ho!